Pán primátor, počasie je už konečne krásne, ľudia už začínajú využívať voľný čas aj športom. Ako, aké sú možnosti športovania v mestskom areáli? Športový areál mesta Holíč, náš štadák, ako sme zvykli hovoriť, štadion mestský, prechádzal za ostatné obdobie veľkými zmenami. Či už rekonštrukčnými alebo revitalizačnými. Nechcem tu teraz robiť nejaký exkurs do minulosti, ale v ostatnom roku sa dokončila rekonštrukcia tu nedalekej tribúny a k tomu nové sociálne zázemie, či už sú to šatne pre dorast, áčko, ale aj pre rozhodcov, trénerov a taktiež zázemie pre tých, ktorí sem idú len v rámci voľného času. V krátkom, v krátkom období tieto priestory dovybavíme ešte novými interiérovými prvkami. Vchod do samotného športového areálu dneska krášli budova relax centra, aj keď bohužiaľ kvôli pandemickým opatreniam v roku 2020 toto saunové relaxačné centrum bolo uzavreté. Ja dúfam, že tá tretia pandémia alebo tretia vlna pandémie nepríde a že na jeseň sa ten nový sávnový svet bude môcť spustiť. Treba podotknúť, že sú tam vytvorené aj priestory na také malé reštauračné, reštauračné e, posedenie, čiže ešte toto budeme musieť vybaviť interiórovými prvkami, aby to splňalo všetky tie kritéria to 21. storočia. Teší ma, že po vyše roku kedy sme obdržali prostriedky z úradu vlády na rozvoj športovej infraštruktúry, sa podarilo vysúťažiť dodavateľa na realizáciu týchto prác a že v priebehu nejakých e, rádovo pár týždňov tu vyrastnie nová umelá plocha, ktorá bude mať regulérne parametre, aby sa tu dali hrať zápasy súťažného charakteru futbalové, tak ako je to povedzme v Trenčíne alebo v Žiline. Samozrejme, že tento priestor bude slúžiť aj ako tréningová plocha od tých najmenších až po to ámužstvo, ale tým, ako sme započali revitalizáciu tohto nášho holického športového stánku, tak nastanú aj zmeny čo sa týka samotného užívania. On musí slúžiť nielen tým vybraným športovcom, povedzme z toho segmentu futbalového, ale aj širokej verejnosti. Čiže bude nachystaný harmonogram časový, do ktorého sa budú môcť infiltrovať aj rôzne zaujímavé skupiny ľudí športovo naladených na ten futbal ako taký ten športový areál neslúži len futbalistom. Majú tu svoje zázemie, aj atletický klub sú tu aj premiestnené na posilňovanie, respektíve na získanie fyzickej prípravy, tie silové športy, ako je box klub Hulíč, respektíve sú väčšie alebo skoro stále obsadené aj tie workoutové ihriska. Takže som rád, že pokračujú tie práce a aj ten vchod do toho štadióna bude o pár týždňov reprezentačnejší, než je teraz. Pribudnú tam nové brány, ktoré sa vymenia za tie staré. A sme aj v riešení podania žiadosti tzv. vodozádržných opatrení, kde keď získame ten grant, by sa mal riešiť ten priestor parkovacie plochy pred štadionom ktoré by mali splňať tie environmentálne kritéria, čiže tam budú zatrávňovacie panely a hlavne aj samotná prístupová cesta od hlavného vchodu k tej budove štadiona, kde je umiestnené už spomínané sociálne priestory a zázemie a hlavne futbalová tribúna. Pani zástupkne, aké sú možnosti športovania a využitia športovisk v Holíči? Tak možnosti športovania... Máme viacero, v podstate v meste máme dve základné školy. Na každej základnej škole je vybudované športovisko, kde či to v rámci vyučovania alebo mimo vyučovacom čase môžu žiaci, deti využiť svoje možnosti športovať. A samozrejme, že snažíme sa túto problematiku riešiť komplexne aj v rámci sídlisk, kde sme na poslednom zastupiteľstve napríklad vyčlenili finančné prostriedky z rozpočtu mesta na vybudovanie alebo respektíve revitalizáciu športovisk a to je v sídliskovom areáli na ulice Jana Jaromíra Bora a na lúčka, kde vlastne takisto môžu potom deti využívať tieto plochy na rôzne športové aktivity. Samozrejme, že je veľmi dôležité, aby sme podporovali šport, pretože sa to stáva veľmi citlivou témou, hlavne v tomto čase, v čase pandemickom, tak si myslím, že postupne budeme určite finančné prostriedky vyčlenovať na ďalšiu revitalizáciu týchto sídliskových plôch, ale samozrejme, že aj na budovanie nových, tak ako napríklad na Marii Terezi, kde toto nové vybudované športovisko má naozaj veľmi veľké uplatnenie a myslím si, že je stále plné. A v podstate sa snažíme podporovať aj športovanie, aj všetky, spo, všetky spolky tým, že vlastne čerpajú tieto organizácie aj finančné prostriedky z rozpočtu mesta Holič, kde na poslednom zastupiteľstve boli schválené dotácie pre rozvoj rôznych aktivít a teda aj športovania. A samozrejme, že v súčasnosti prebieha aj kontrolná činnosť týchto finančných zdrojov, kedy sa vlastne sústredujeme hlavne na to, zisťovať, či spolky alebo organizácie čerpali túto dotáciu v plnej výške. Mnohé z nich tú dotáciu vrátili, pretože vlastne v svoju činnosť mali po zastavenom dôsledku pandemických opatrení a zákazov akejkoľvek činnosti, či to športovej alebo kultúrno-spoločenskej. A vlastne táto kontrolná činnosť je takisto predmetom ďalšieho posudzovania, pretože sú to finančné zdroje mesta a je pre nás veľkou prioritou podporovať športovanie, pretože napríklad aj do areálu Iskra ide vlastne najväčší počet finančných zdrojov a sú takým majoritným spoločenstvom čerpania dotácie.